Celý koaličný spor spôsobili tieto slova podpredsedu parlamentu v relácii Politika 24. Vy ste boli prakticky jediní, ktorí ste sa zamýšľali nad tým, že či by sme nemali urobiť ten 13. dôchodok možno adresnejší, alebo to odstupňovať aj podľa tej odkázanosti. Je to ešte v hre? Ja si myslím, že áno. Bude sa nejak s tým hýbať? Vrátime sa, že je to možné. Ja si myslím, že aj samotná Únia dôchodcov ústavných predsedu hovorí o tom, že dobre sú tu dôchodky, ktoré môžu byť na takej hranici, že nepotrebuje daný dôchodca 13. dôchodok. Nasledovali ostré reakcie a šermuje sa aj číslami, ktoré podľa Smeru aj Hlasu dokazujú, že úspora zo zmien pre ľudí s penziami nad 1500 či 2000 eur by bola vlastne pre štátnu kasu minimálna. Na 1500 je 16 700 dôchodcov. Keby sme išli na 1000, to je 140 000 dôchodcov, a keby sme išli na 2000, to je len 800 dôchodcov. Predpokladaná potenciálna úspora na tomto opatrení by bola necelých 600 000 eur, pričom 13. dôchodok alebo náklady na 13. dôchodok sú 930 miliónov eur. A ešte aj dnes to vyznieva, že v koalícii zostalo po nedeľnej diskusii poriadne dusno. Ak by niekto mal ambíciu otvárať 13. dôchodky, ich adresnosť alebo nejako ich škrtať, v tom momente Hlas odchádza z vládnej koalície. Vláda Roberta Fica nikdy nedopustí, aby sa akýmkoľvek spôsobom v tomto volebnom období menil charakter 13. dôchodku. Podľa Smeru mala ale celá táto debata jediný zámer. A priznám sa vám, že nerozumiem debate, ktorá bola v posledných dňoch otvorená aj zo strany našich koaličných partnerov. Myslím si, že viaceré médiá, opakujem ešte raz, mali ambíciu vraziť klin medzi koaličné strany, aby si našli tému, cez ktorú by sa dali, by som povedal, nejakým spôsobom rozdeľovať. Nie, v tomto smere sa nebudeme rozdeľovať.